V nedeľu 18. septembra do Trenčína zavítali najsilnejší muži z Európy. Dôvodom bol 16. ročník súťaže s názvom Meč Matúša Čáka. Je to historicky najstaršie podujatie v strednej Európe, ktoré sa organizuje od roku 2000 a momentálne sa nachádzame na Trenčianskom hrade. Na pretekoch sa tentokrát zúčastnilo 8 najsilnejších borcov zo svojich krajín. Dvaja Slováci, 6 zahraničných, sú tu pretekári zo Srbska, z Rakúska, z Česka, z Polska, z Maďarska, takže naozaj medzinárodná účasť a veľmi silných kvalitných borcov. Našimi želieskami v ohni boli pritom trojnásobný najsilnejší Slovák Igor Petrík a takisto niekoľkonásobný najsilnejší muž Branislav Golier. Európski siláci sa pred publikom predviedli v 5 náročných disciplínach. Prvé bolo zdvíhanie 135 kg klady, následne boli mŕtve ťahy s 300 kg, teraz bude nasledovať prenášanie 150 kg kufrov a 150 kg meča, prevracanie 400 kg pneumatiky a potom prehadzovanie 150 kg gule cez priečku. Meč Matúša Čáka pritom nie je len také nejaké súťažné podujatie pre zábavu. Dokonca nespadá ani do kalendára stredoeurópskeho pohára. Meč Matúša Čáka je totiž zaradený do celosvetového šampionátu. Takže je to podujatie svetového významu. Každý pretekár sa na toto podujatie teší a špeciálne sa na toto podujatie pripravuje každý jeden z nich. Na podujatí si však okrem žien, ktoré mohli na silákoch oči nechať, na svoje prišla aj mužská časť publika. Potom už prišlo dlho očakávané vyhlasovanie výsledkov. Víťazom 16. ročníka podujatia sa stal pretekár z Poľska, druhú priečku obsadil Slovák Igor Petrík a tretie miesto získal súťažiaci z Českej republiky. Pre mňa je to veľký úspech, lebo ako ste videli do polovičky súťaže, to bolo také otvorené a boli tu ozaj silní muži, takže ja som spokojný. Toho Poliaka sa nedalo poraziť, lebo to je svetová konkurencia. A tí ostatní Česťovec, ste videli, má 160 kg. No. Podarilo sa, som rád. Víťazom samozrejme gratulujeme, no a celé podujatie sa pritom konalo pod záštitou Trenčianskeho samosprávneho kraja. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.